Znamená pamätný deň genocídy Rómov a prečo práve v tento deň? Počas druhej svetovej vojny boli prenasledované mnohé skupiny. Hlavne boli prenasledovaní Židia na základe rasových zákonov, ale okrem nich k veľkej prenasledovanej skupine patrili aj Rómovia. Ich zavraždili viac ako 500 000. A prečo práve tento deň, prečo práve 2. august? Pretože 2. augusta v roku 1944 nastala likvidácia tzv. Cigánskeho tábora v koncentračnom a vyhľadzovacom tábore Auschwitz-Birkenau. To znamená, že za jednu noc vyvraždili všetkých ľudí, ktorí tam boli. A hovoríme hlavne o starších ľuďoch, ženách a deťoch. Vieme aj, koľko ľudí tam v tú noc zomrelo? Podľa najnovších výskumov sa odhaduje, že tú noc zavraždili približne 4300 ľudí. Tento tábor chceli zlikvidovať už skôr, a to v máji v roku 1944. Ale vypukol tam taký odpor vo vnútri tábora, že to SS-áci nedokázali uskutočniť. To znamená, že preložili túto akciu na august v roku 1944. V akej situácii boli Rómovia žijúci na našom území? Ako vychádzali protižidovské nariadenia, tak aj vychádzali niektoré protirómske nariadenia. Napríklad úplne prvé z nich bola v podstate nútená pracovná povinnosť Rómov. Týkalo sa to pri odvodoch 18-ročných a starších chlapcov. A toto sa postupne stupňovalo až do roku 1944, keď bol na území Slovenska. Samozrejme už aj predtým boli cigánske tábory, ale v roku 1944 bol zriadený jeden v Dubnici nad Váhom, kde sústreďovali Rómov a tam práve preto hovoríme o Dubnici nad Váhom, pretože tam bolo zaistených najviac ľudí a práve na tom mieste aj boli niektorí z nich zavraždení. Prečo je dôležité si tieto udalosti pripomínať trebárs aj takýmito pamätnými dňami? Aj v minulosti v podstate boli Rómovia nejakým spôsobom vysúvaní na okraj spoločnosti. A došlo to k tomu, že boli masovo vraždení v období druhej svetovej vojny. A s tým, že sa to nepripomínalo v období druhej svetovej vojny, naopak, bola tu istá diskriminácia a nehovorili sme o tom, čo sa s nimi dialo v minulosti, tak v podstate to má následky až do súčasnosti. Preto je veľmi dôležité, aby sme hovorili, že kam táto nenávisť v minulosti viedla, aby sa takéto veci neopakovali.